podkovičníka sa rozhodli otestovať v Dunajsko-Stredskej nemocnici. Ojedinelá exotická huba rastie na strome a meno dostala podľa svojho tvaru. Keď ju v rámci štúdie podávali onkologickým pacientom v kombinácii s klasickou liečbou, dosiahli naozaj pozoruhodné výsledky. Liečivé huby prežívajú svoju renesanciu, prekročili už aj prah onkologickej ambulancie v Dunajskej Strede. Boli sme si vedomí, že netestujeme liek, ale doplnok stravy. Ani zúčastnení 40 onkologickí pacienti, ani lekári v čase trvania 13-týždňovej štúdie nevedeli, ktorá skupina pacientov dostáva výťažok z podkovičníka, ktorá len zámerne neúčinné liečivo. Samozrejme, že hneď som to prijal, lebo chcel som, aby som sa uzdravil. Pán Ferenc je spisovateľ, zhubný nádor na krku mu úplne zmenil život. Chemoterapiou a žiarením sa ho podarilo zmenšiť, ale nedal sa vyoperovať. Aj on bol jedným, ako dnes hovorí sám s úsmevom, z pokusných králikov. Cieľom štúdie bolo otestovať, či liečivé huby dokážu podporiť onkologickú liečbu. Aby ten efekt bol mohutnejší, pozitívny, aby klasická onkologická liečba mala menej nežiaducich účinkov. Výsledky štúdie sú viac než zaujímavé. V skupine, kde užívali podkovičník a súčasne onkologickú liečbu, nemali sme vôbec žiadne akútne komplikácie, kým v druhej skupine, kde celú dobu brali kukuričný škrob, sme mali plno komplikácií. Lepšiu náladu som mal, chuť do života, som spisovateľ, začínal som písať pri tom básne. Skutočným prekvapením aj pre samotného lekára bol prípad pána Ferenca. Mesiac po ukončení liečby pri kontrolnej magnetickej rezonancii sme nezistili ten pôvodný tumor. Výsledky z Dunajskej Stredy sú len náznakom, ktorý môže pomôcť ďalšiemu výskumu spojenia klasickej a alternatívnej liečby. Ako by som dostal do daru život. Z Dunajskej Stredy pre televíziu JOJ, Drahu Dobrovičová.